My ľudia máme sklon k tomu, aby sme niektoré veci tak vyhodnotili podľa seba. Aby sme Pánu Bohu nadiktovali niektoré veci. Že modlím sa a nech sa to stane. Modlím sa za konkrétne niečo a nech sa to stane, Pane Bože. A keď sa to nestáva, môže sa stať, že v tej svojej viere ochabujeme. Ak o niečo prosíš Boha, to je správne. Ale nerob to tak, že musíš to. Lebo ja som sa toľko vymodlil, lebo ja som toľko hodlil do zvončeka, alebo prispel na to, alebo na to. Nerob to preto, že to, Pane Bože, ty to musíš, lebo som už toľko urobil. Ale prosím ťa, Ježišu, ak je to tvoja vôľa, požehnaj mi to. Požehnaj mi to. Nech sa stane tvoja vôľa, nie moja. Nechcem len, aby si konal podľa mojich predstav ako nejaký automat.